Tak myslím, že to bol zápas dvoch polčasov, veľmi rozdielných. Myslím si, že aj čo sa týka nášho mužstva a takisto asi to bude hodnotiť aj môj kolega, dánsky trenér. Takže v prvom polčase boli Dáne jasne lepší. Čo sme vyčítali hráčom v polčase, bola hlavne veľmi malý pohyb, taká statická hra. Hrali sme bezkontaktný fotbal, profesorský fotbal by som povedal. A Dani nás predčili vo všetkom. V druhom polčase si myslím, že ten hlavný rozdiel bol v tom, že sme sa začali viacej hýbať, začali sme sa dostávať do rýchlosti, začali sme si pýtať loptu do pohybu a myslím si, že potom druhý polčas to predsa robil aj superovi väčšie problémy. Boli sme pevnejší aj tej stredovej formácii a myslím si, že boli sme aj efektívni v tom dnešnom zápase. Dali sme 3 góly, vyhrali sme proti veľmi kvalitnému superovi a samozrejme to víťazstvo si treba ceniť, ale určite ho nemôžeme preceniť, pretože keď sme chceli, aby takým meradlom, alebo tak sme išli do toho zápasu, že tým meradlom bude ten prvý polčas. A keby sme to brali podľa toho, tak ten prvý polčas nám nevyšiel. Alebo tí hráči, ktorí sme si mysleli, že budú ako v základnej jedenáske v tom prvom kvalifikačnom zápase v Litve, tak dneska je to predsa len viacej otázne, pretože že spokojnosť je určite s tým druhým polčasom a viacej s hráčmi, ktorí potom prišli po priestredaní. Ja si myslím, že ani jeden z tých nováčikov nesklamal. Čiže to bol Lukáš, ktorý odohral si myslím, že na tom ľavom beku mal to cez nohu, ale myslím si, že odohral veľmi slušný zápas. Viktor Pečovský naskočil do zápasu, do ťažkého zápasu, lebo to mužstvo nebolo v dobrom rozpoložení a myslím si, že veľmi, veľmi vystúžil tú našu hru a bolo ho plné ihrisko, plné stred ihriska. No a takisto aj Michal Ďuriš, ktorý keď naskočil, tak sme predsa tú našu hru viacej rozhýbali a ten svoj výkon korunoval aj gólom. Tak Martin Jakubko, ja mám radosť z toho, že sa prejavil tak, ako sa prejavil, že hneď z prvej situácii dal gól a presne to je futbalista, ktorý je typologický na to, že keď potrebujete zmeniť ten spôsob hry alebo keď potrebujete dať gól, potrebujete možno trošku hrať taký silovejší futbal, tak toto je presne vhodný typ na to. A naopak, keď potrebujete ubrániť, je dobrý na defenzívne štandardné situácie, tak ja si myslím, že je to vhodný typ pre národné mužstvo a verím tomu, že nám ešte pomôže. Necháme si to samozrejme uležať v hlave, ale každý výkon má nejaký vplyv. Minimálne to tí hráči, ktorí v tom zápase najviac klamali, ale to nebolo, že to boli iba striedajúci hráči, alebo tam to bola kompletne 11 hráčov, ktorí boli na ihrisku. Tak samozrejme, že tí hráči si uvedomili, alebo by si mali uvedomiť, že kde je cesta. Že cesta je skutočne iba to vo futbale začať behať, začať vyhrávať osobné súboje, lebo tento statický futbal, alebo taký futbal, ako sme hrali prvý polčas jednoducho, to nehovorím o Litve a o Lichtensteinsku, to znamená, že proti žiadnemu superovi sa takýmto futbalom nemôžeme prezentovať. Presne tak. Ukázalo sa, že aj tí hráči, ktorí nemajú také zvučné mená, možno nemajú reprezentačné skúsenosti, ale skutočne tá devíza ísť a rozbehať to a ukázať sa, si myslím, že to je veľká devíza dneska a dneska to na tú slabšiu dánsku jedenástku stačilo v druhom polčase. Viete, čo to sú naše interné veci, nerad by som sa k tomuto vyjadroval. Samozrejme, mali sme čo povedať, ale myslím si, že
ten príhovor nebol dlhý, pretože hráči si myslím, že si uvedomovali, že to nie je dobrá cesta, že v tom druhom polčase treba hrať inak. Nechajme toto otvorené, za 3 týždne bude situácia, dúfam, že iná aj na poste ľavého obrancu, čo sa týka reprezentácie, sú tam ďalší hráči, ďalší adepti, ale to, čo sme chceli, je rozšíriť vlastne tú ponuku na tom poste ľavého obrancu, respektíve na pravom obrancu, obrancovi, lebo Lukáš to mal cez nohu, o to je to vzácnejšie, takže to sa nám podarilo. My sme ukázali, alebo Lukáš ukázal, že je variantou na ten post a pre nás, ako hovorím, o jedného hráča, ktorý je konkurencia schopný, o jedného hráča viacej.